Pokračujeme v ukážke, ako sa do priestoru vkladajú patogénne symboly a poškodenia. Keď ste zhliadli predchádzajúce video, tak viete, prečo to robíme. Takže odklikneme si ružicu, aby sa nám uvoľnil priestor a ideme vkladať plesne. Napríklad plesne sa nachádzajú tu. Prasklina sa nachádza tu, pavučina, tuna, rozbitá podlaha, napríklad tuna, opadáva omietka, napríklad tuna, neporiadok, sa kopí tuna, ďalej poruchy žiaroviek v kúpeľni a v chodbe, vždycky vyberajte ďalší, kaziace sa spotrebiče, napríklad tuna, alebo teda v kuchyni tuna, pokazená batéria alebo pokazené batérie, tuna, rozbité okno na spálni alebo v ložnici, teda rozbité dvere, teraz rozbité okno alebo prasknuté okno je tuna, stojace hodiny sa nachádzajú tuna, poruchy v topení alebo radiátora sú tu. A takto by sme mohli pokračovať ďalej. Poruchy spánku, ťažké sny, kde spí kočka, potom kde sa objavuje hmyz, šváby, štenice, blchy, pavouky, hlodavce, plazy, duchové a napríklad túto hádky. Keď si teraz dáme skontrolovať, tak program nám vygeneruje všetky patogénity, ktoré sme do projektu vložili. Znova čítame infočasť a ako ich vykazuje. Takže plieseň alebo pleseň, kuchyňa. Prvá tretina severu, plíseň, podlaha upozorňuje na zeslabení energie v oblasti životná cesta a kariéra v súvislosti ze vztahy. Obecná tendence v daným oblasti môže spôsobovať poškození stability. Dále negatívne ovplyvňuje zdraví a ohrožuje obyvatele danej miestnosti, obyvatele s príslušným GUA číslem, obyvateľa s nedostatkom prvku v 4 pilieroch osudu bazy, ktorý súvisí s poškodeným palácom, a zdravotný stav príslušného orgánu a k ním prináležiacim ochoreniam. Všetky patogenity a poškodenia sú teraz vykázané a hovoria vám, čo je poškodené a ako to prípadne ošetriť. Takže si ich zavedte do projektu a môžete si aj zapísať, kedy ste ich ošetrili. Najlepšie ošetrenie je vo vhodných termínoch na to a tým pádom a potom daný palác alebo danú časť stabilizovať. To si ale povieme a ukážeme v nasledujúcich alebo v ďalších videách. Takže pokračovanie ďalšie